Ahojte, vítajte v dielniku Tila a konečne prišiel čas na to, aby som vymenil tie predné tlmiče na Fiate Panda. Už je konečne teplo, takže môžem, aj keď dneska fúka, ale tak musíme. Proste už tá jazda na tom aute je taká dosť nepohodlná, uskákaná odpredu, takže je to aj otázka bezpečnosti. Čo budem na to potrebovať? Základné náradie, momentový kľúč, sťahováky pružín. Toto je robenka. Nejaké mazadlo, na očistenie hrdzavých skrutiek. Zdvihák a podpery, keďže musím odpojiť stabilizátor a pri zdvihnutom aute len na jednu stranu, tak ten stabilizátor je potom našponovaný, tak lepšie to je urobiť tak, že zdvihnúť auto celé a uvoľniť. Potom to som vravel, musím toto očistiť, uvoľniť stabilizátor. Tu sú dve skrutky, ktorými drží ten tlmič v otoči. Vypnúť brzdovú hadicu. A toto je... Čo to je? ABS senzor. Ale tým, jak je ten tlmič pekne otečený, tak vlastne skrutky nie sú hrdzavé, takže to je fajn. Stabilizátor je tu. Tie už boli menené, tie tyčky. Auto malo, tuším, okolo 20 000 km a tie pôvodné tyčky úplne vymlátené. Boli tam vymenené tieto, to sú len Fordery. Auto má teraz 50 000 a tyčky sú super, pekne drží. Takže stabilizačná tyčka uvoľnená. Brzdová hadička je vonku z držiaka, ABS vonku. Tu brzdovku držal takýto háčik. Takto. A vlastne táto matica už je uvoľnená, aj táto spodná je už uvoľnená. Len to musím vykrútiť. Tým, že sú celé masné, tak to ide úplne perfektne. Na druhej strane to je zase celé hrdzavé, takže tam to bude sranda. Tlmič je vonku, ten pravý, ten vytečený, je to aj na ňom vidieť, že je taký hodne otečený. A strunka už chytá nejakú tú líšku. No tak ešte dačo vydrží. A horné uloženie som kupoval preto, že je to tu na ňom vidieť, že je už rozpraskané a v tom uložení je vlastne aj ložisko a je tam riziko, že by sa mohlo stať, že začne to vrzgať. Na jednom aute, kedysi dávno, keď som vymenil
tlmiče, nevymenil som toto vrchné uloženie a začalo to behom, ja neviem, 1000 km strašne vrzgať, proste nebolo to dobré. Tu je vidieť ten rozdiel v tom novom. Pružina je stiahnutá, dostatočne na to, aby som vedel toto vykrútiť. Môžete, absolútne nič nie je prasknutá, je skvelé, pekne mäkká. V tomto prípade si myslím, že absolútne nie je dôvod na výmenu. Štandardne, keby bola nejaká poškodená, prasknutá alebo veľmi proste riziková, tak ju vymením, ale absolútne nie je potrebné. Ak by som ju vymenil, tak akurát generujem nejaký zbytočný odpad, ktorý sa nikdy nerozloží, ale zakupe sa. Tak to ju použijeme. Táto strana už vytečená nie je. Tu je zase o to smutnejšia prúžina.
ale meniť ju teraz nebudem. Z jedného tlmiča teče olej, druhý je zase hrdzavý. Ale tu je aspoň pekná manžeta. Nevadí, rozoberem, vyčistím a vymením ten tlmič.
tlmiče sú vymenené. Toto je ten pravý, vytečený. A toto je ten ľavý, ten bol hrdzavý. Keby sa to skombinovalo, vlastne je to fajn. Trošku keby vytiekol aj tento, je to OK. A tento keby sa nevytiekol tak veľa, tak je dobrý. Horné uloženie jedno, druhé. Takto to vyzerá celkom. Je to rozpraskané. To už je tiež také, sa zadrháva. Asi bolo najvyšší čas. Autičko nemá veľa kilometrov, ale povymetalo všetky obrubníky a jamy v meste. Takže ma čaká ešte toho veľa. Idem sa na tom ešte previesť, ale myslím, že to bude OK. Keď som skúšal len tak na mieste to prepružiť, tak už ten rozdiel bol citeľný. Takže sa z toho fakt teším. Posunie to tú malú Fiatku zase nejakým lepším smerom. Čo som si ale všimol, jak som mal takto zdvihnuté auto súčasne ľavú aj pravú stranu, tak tie predné L-kové ramená sú, tie silen bloky sú tam na šrot. Tak idem skúsiť zistiť, či sa dajú objednať a kúpiť len samotné silen bloky, koľko hlavne stoja tie silen bloky, alebo či je lepší variant vlastne vymeniť celé to rameno. Ako jednoduchšie asi vymeniť rameno. Uvidím fakt, čo nájdem. Je to Fiatka, diely sú na to lacné, je to veľmi lacné rozpočtové autičko od nova. Aspoň sa mám na čom zabávať. V každom prípade ďakujem, že ma sledujete. Ak sa vám video páčilo, dajte páčik a kliknite na odber. A vidíme sa pri ďalšom nejakom servise malej Fiatky. Čaute.